guys, mi strašno dneska tady máme další video, trošku špatné videjko. My tady máme trošku špatné informácie, no a týma špatnýma informáciama asi je to, že náš kalendárny adventár je poradne No, takže teď ide o to, že náš kalendárny adventár bude, co skoro asi bude muset skončiť, pretože je škola. Je to celkem vritie, pretože vlastne nemám čas vôbec vymýšľať a už vôbec netočiť ty videa. Vtedy ja prosím absolútne neviem, akože co mám točiť a potom ešte hápeš, už vôbec nemám teda čas natočiť toto video. V tom prípade tak no. Momentálne propadám, potrebujem sa ísť naučiť a ja mám to ešte točiť video. V tom prípade to tak trošku logicky nestíham. A v tom prípade to budeme musieť asi ukončiť, pretože to proste nestíha. Ja si budem robiť to, že proste každý deň iba uploadnem proste si nahrám nejakú scénku, že kde proste budem ríkať, že tentokrát sa to zase nevydarilo a proste tam bude proste, že koľkáte video v našim kalendárnym adventári a proste tam bude potom to, jak vyprávajem, že tentokrát sa to zase nevydarilo. Hotovo. A keby teraz bude aj čas, bude to vlastne víkend, napadne na video, alebo proste tak, nebo napísať písomku, tak by sa to zrovna natočiť mohel. Chcem to trošku vrití, pretože keď sa tady kuchneme, trošku to je smutné, no trošku, áno, to je, trošku je to smutné, pretože keď sa kuchneme tady ten starý minuloročný kalendárny adventár, to bylo super, kao. Proste, každý deň fakt úplne krásne sa stíhal videa, každý deň som mal co točiť, úplne pestrý kalendárny adventár, byl úplne legendárny a super, a tento rok je totálne na hovno. Si predstav, že si ty vole roku 2023, zase krúty vole, aký sa myšlí na svoje staré videá, kúkne sa a tam bude video, že no, tak dneska si to nepodarilo, to videa. Ty predstav, to je fakt ako strašne na hovno, v tom prípade to fakt ako nechcem robiť a na to absolútne nemám čas. Absolútne, ako fakt myslím, že by som tieto videá nenahradil asi za to, že by som chcel úplne opakovať ročník. V tom prípade je asi konec. Určite to konec není nejak stály alebo tak, ale ja neviem. Pokiaľ nepôjdeme na online, tak je to asi vrití. Jako máme ešte docela dosť času na to, by som mal začať tým videá proste videá, vedľa tak, ale neviem, no ako je tady prvá 8. 8 tady je včelujú. 8. je. Máme ešte pôvý koľko dní, nechcem mi to počítať. V tej prípade asi tak. Ale stejne to proste, ja neviem. Všetko sa proste ešte uvidí. Pôvý proste, nikto neví, čo sa stane. Nikto neví, čo sa proste ešte stane. Môže sa cokoľvek stať? Môže sa proste cokoľvek stať? Napíš. Môžu sa ty vole nejaká rakovná tvornosť na výsky, nebyšku, nebudeme sa proste na online učiť, chápiš? Proste neviem. Minulý rok mi pomohlo to, že by proste online a hlavne on pomohlo to, že ja som mal dosť vecí, co točiť. Všiel si predstav, čo také možno točiť. Minecraft. Ne, to je, ne, nemusíš, to je všetko. To je všetko, ja proste nemám co točiť, že som točil quick draw, alebo tak. Ale to nemôže točiť stále, co to nie je, chápiš proste, je to stará. A vtedy si mám proste aj dosť nápadu a tak všetkého proste, ja sem... ja neviem, ako dosť veci napadali, to som kúkal proste staré videá, odber si YouTube, no proste mohla sa barco točiť. Alebo tak, alebo ja neviem proste, čo mi všetko mohlo pomáhať v tých starých videách, že proste sa tam videlo točiť. Ja proste ako nechápem, ale mohli čo sa to jediť v kalendári adventáži. Je tu 8. to ide. Jako ale po Vánocách, určite sa všetko nahradíme, ale chcú vydávať pravidelné videá. Ňam, to je fakt dobre. No, takže asi nejak tak to je. To je asi nejak tak všetko som si v tejto videu chcela reknúť. Neviem, takže to dosť špatné a uvidíme, jak sa to celé bude vyvíjať táto situácia. Chápeš, to vidím, možno ty vole za 3 dní urobím video, za pár dní urobím video, že sem zpátky. Niečo sa stalo, chápeš? Alebo ja neviem. Ale myslím, ale co je dobrá správa, že vám môžem zaručiť, tak je to, že video vyjde 24. To je normálne absolútne nejasná vec, to nikto nečekal, že takú ty vole normálne časť propásu, teda nepropásu, nikto nečekal, každý sa musel čekať, že to nenatočím na 24. ty vole, takú událosť, kámo. Takže asi tak, tyto Vánoce budú dosť o ničem, ale to vážne bude aspoň niečo speciálne, ty vole na toho 24. iné, že ja fakt ja niečo skúsim vymyslieť, mám na to ešte do dalších, ja neviem koľko dní, moc, do 24. mám ešte času. Takže asi tak, to by bolo všetko, čo chcem povedať. Uvidíme sa v ďalšom videu, to sa nie čus. Ale aj prečo mi také krátke videá. To je jedno. Čus!